bol to školský rok, v ktorom sme si pripomenuli a takisto myslím, že aj spoločne pekne oslavili 30. výročie našej školy. Bol to rok, v ktorom ste vy žiaci, vaši učitelia, dosiahli veľa pekných výsledkov, úspechov, ktoré ste zaznamenali. Každoročne oceňujeme žiakov 9. ročníka, ktorí z tejto školy odchádzajú s čistými jednotkami.